Trenčianskom Piano klube zažiješ 10. júna od 21. hodiny pravé drum and bassové nebo. Priamo pri nebeskej bráne ťa svojím setom privítá sám B-Complex. Spolu s ním L+, Lix, Olis Bakulu and Slide a Twist. Dotkni sa drum and bassového neba a súťaž o lístky na nete. Zdravím všetkých, ktorí kúkajú trenčiansku internetovú televíziu. Nachádzame sa v super klube v Trenčine. Jeden fakt, že z najlepších zvukov, čo som počul vo svojom živote v slovenských kluboch. V piatok 27. marca sa v trenčianskom Piano klube predstavila bratislavská hiphopová kapela AMO. Spolu s hostiami Hafnerom a Bejuzom ich na pódiu doplňala kapela Banana Band a vznikla tak jedinečná symbióza hiphopu, reggae a dancehallu. Ota venované Meliškovi. Dneska si tu zahráme, že ja budem Mentel a on bude Meliško. Tak počúvajte, ako sa nám je. Hafnáte z Brablende, vyjebem si im dvere ven. Nebudem sa baviť s Karom Fer, hodím mu do vane feč. I will not lick your stick, a nej som aj tvoj poslí. To, že žerieš hovno doma, to by aj tvoj drbnutý psí. Drží nás spolu, spája nás a drží nás pokope. A môžeme začať. Ak si pripravený. Daj mi ten mikrofón. Nazdar, my sme AMO, práve sme dohrali koncert v Trenčianskom Piano klube a bolo to absolútne super a ja už neviem, ideš ty. Každopádne Trenčín je vždycky najvác, aj keď teraz sme mali konkurenčnú akciu, bolo to super, bolo to fakt, že pasa, bolo to fakt naozajstné. Veľmi sa tešíme, sme AMO, hráme s bandom a chystáme nový album na jeseň, takže to dajte práve teraz. Polemik a AMO prichádza od nás, čo skoro najbližšie aj u vás v Trenčine. Verte tomu, toto je opak a moje AMO. Bo, bo, bo. Mali sme tu koncert spolu s AMO, ktorý práve končia. Celkom išla karta dnes. Sledujte ďalej vašu obľúbenú internetovú televíziu. Zdraví vás Hafner so svojou družinou. AMO Trenčín